Povedali mi, že sa mám hýbať od kvetu ku kvetu. Ale ja tu vidím len jeden. Vy ešte vidíte? Pardon. Hneď to napravím. Podobáme sa? Dobre. Vítajte. Nebuďte taký smutný, pán starosta. Veď dnes vám dal zase príležitosť. Tak sa na mňa mračí, ako by som urobil niečo zlé. Pritom vy neviete, že ja tu nie som. Lebo, naozaj, druhýkrát. Ježiš mal nepriznaných súrodencov. Cirkvou nepriznaných, on o nich vedel, hej. Možno aj Jozef aj Mária o nich vedeli, dúfajme, že ich urobili, ale Ježiš ich mal. A doktor Štefán mal až dodnes nepriznaného súrodenca. Mňa. A preto povedal Tomík, že možno príde aj doktor Štefán, lebo neprišiel. To znamená, vyhlásil, že toľko je ťažkostí okolo prednášok. On má úrazy, on sa cíti chorý, útočí na neho tma cez ľudí. Potom jeho asistentka s tým má ukrutné problémy. Potom Tomík, jeden aj druhý majú ukrutné problémy. A potom doktor Štefán, čiže môj brat, je veľmi vďačný, že chodíte na jeho prednášky, ste chodili. A je veľmi vďačný, že väčšinou tí istí ste ostali jemu verní. Ale dnes ja nemám žiadnu zodpovednosť, pretože to len prečítam za neho. Úplne vážne. Ale ako aj Ježiš mal jedného jediného brata, ktorý sa na neho veľmi podobal, čiže možno zajali brata a nie jeho, kto vie, že jo, vtedy, tak a ja sa veľmi podobám na doktora Štefana. Nemusíte mi veriť, keby som sa oholil tie malé fúziky a nechal si naraz vlasy. Podobnosť je neuveriteľná. Aj hlas sa podobá. Úplne vážne. V prvom rade ďakujem primátorovi mesta Liptovský Mikuláš, ale pred ním ešte Jožíkovi Mikušovi, že nám cez primátora vybavil túto miestnosť. Potom ďakujem primátorovi mesta Liptovský Mikuláš, že skoro do prednášky stihol urobiť cesty, aby ste nemali zápchy. Nemyslím tráviace, tak je dopravné. Potom ďakujem, a to už teraz budem čítať, lebo toľko vás je, asistentke Tatke, to je tá, čo sa tam najviac rehoce, že vám dáva termíny a púšťa vás k môjmu bratovi v minulosti do ordinácie. Ďakujem za jej trpezlivosť, že toto všetko spískala. Ďakujem ockovi Miťkovi, Aneške, Sašenke, Lubenkovi, že sú tu. Andrejke za to, že sem pustila ľudí. Ľuďom za to, že ju neobyšli ako minule, bez platenia. Zuzke za catering a že vám dala tak veľa proseka. Tomíkovi z nebe, ale Tomík už není Bčko. Kým hral do prčic. Pardon. Kým hral v skupine Nebe, tak bol len také Bčko Tomík. Ale potom prestal hrať v tej skupine, naučil sa veľmi dôležité duchovné, duševné, mentálne, emocionálne veci od môjho brata, lebo ja to nie som. A už je Tomík čisté Ačko. Tomík kulurist je ten, taký veľký, skoro ako ja. Nie ja, ale môj brat nie. A stará sa o Facebook, o YouTube, o nahrávky, o všetko, čiže aj touto cestou mu veľmi ďakujem. Ďakujem druhému Tomíkovi, ktorý tu sedí, za ozvučenie, za techniku, za to, že ma všetci počujete a za to, že v Košiciach na Laca Novomestského má výbornú
raňajkáreň, obedáreň, zmrzliny. To není reklama. To len, keby ste išli okolo, tak tam zajte, lebo je to výborné. Jožku tam tiež čaká, ty to máš zadarmo. A ďakujem. A teraz vás privítam po jednom. Pretože, aby tá prednáška sa pretiahla na takú, nie tak, časovo, na takú dlhú. Čiže Jožik, Mikuš, predstavíte sa všetci po jednom a tak prejdeme tie rady a môžem ísť domov, lebo brat mi prikázal, že keďže mám krátke vlasy, tak mám mať krátku prednášku. Naozaj, kým som, nie ja, on mal dlhé vlasy, viete, koľko boli tie prednášky? Neviem, ako to zvládá. Ale vy ste to ako zvládali, tých 7 rokov. 4-5 hodín. Potom ste sa ešte objímali ďalšiu hodinu a pol s ním. 6-7 hodín. Toľko Elvis nikdy v živote nevydržal spievať ani koncertovať. Takže začneme s predstavením, či začneme s prednáškou? Môžete si vybrať. Ježiš má už nového veľkého konkurenta. Viete o tom? Aj ty, Jožik, aj ja. Najväčší liečiteľ všetkých čias je v tejto chvíli Putin. Naozaj. Vraj vyvolal vojnu za dobré peniaze a naraz COVID je tam. Čiže není. Hej, ľudí naďalej boli hlava, soplia, dusia sa, strácajú pamäť a majú náhle umrtia od očkovania, povedzme si to. Toto by môj brat nikdy nepovedal, ale ja. Hoci kedy. Čiže náhle umrtia od očkovania, ale Putin už nič není. Všetci sú zdraví, pohotovosti nie sú plné, pľúcne oddelenia sú prázdne, lekárom tie sa vyprázdni so sestričkami, lebo nemajú čo robiť v noci. Čiže najväčší liečiteľ Jožik, máme veľkého konkurenta. Nevadí, prajem mu to, neberiem mu tú slávu. A ešte niečo som skoro zabudol za môjho brata. Vítam vás všetkých, ale Ondřejovi Suchopárovi zo srdca ďakujem, ako krásne o mne píše na svojej stránke. Naozaj. Neližu vám prdel, myslím to vážne. Tak krásne o mne píše, že ja nechodím na internet, ani Facebook, ani YouTube, nečítam tie komenty, len pošepkám vám, keď je, nie ja, brat to nečíta. Ja to čítam, za brata, občas, a keď je mu veľmi zle a má bolesti a dá ho niekto dole, napríklad ako Mária, rodená 1964, 7. júla, ktorá veľmi dobre vie, že keď už si objedná termín, doktor Štefan sa na ňu pripraví v noci a druhý deň si privolá energie pre ňu, púhé 3 hodinky pred liečením včera to odvolala. Ja si to neprosím. Mám síce hák na hrudníku, v hrudníku, nie ja, ona. No a vtedy môj brat sa cíti tak zle, vytne si poleno ako ja včera, popali si prst, blá, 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 blá. Ďakujem ti, Mária, netýkáme si, ale bolo to výborné, zličiť môjho brata. No a vtedy môj brat mi povie, je mi tak na toaleťák, čiže nahá, prečítaj mi niečo pekné z tých komentov. A vtedy mi prečítal, ja bratovi, od Ondřeja Suchopára na Facebooku, aké krásne. Aké krásne. Len, Ondřej, teď přepnu na češtinu na chvíľku, riskujete moc. Nemyslím moc, ako moc, protože tma, Belzegus, že jo, diabolo, na vás bude útočiť a budú vám psát, chválite niekoho, kto nikdy v živote nikomu nic nepomohol. Je šarlatán, bere obrovské prachy za pomoc, ktorá ani nefunguje, čili je šarlatán.
Byť práve, ja hlavne. Môj brat hlavne. Ale uvedomujete si vy ľudkovia, ktorí žijete v hlbokej tme a tam aj ustanete a pôjdete ako mrkva do polievky, keď príde ten čas, že tým môjmu bratovi lichotíte. Šarlatán bol krásny film o liečiteľovi, ktorý dokonale diagnostikoval z moču a dokázal liečiť ľudí. To nerozoberajme, aké bolo jeho súkromie. Že v tom filme ukazujú ako, no to nehovoríme tu teraz, ale vlastne doktorovi Štefanovi všetci, čo tvrdíte, že je šarlatán, lichotíte. Tak ja vám ďakujem za môjho brata, že mu takto lichotíte. A pánovi Suchopárovi ešte víc. A ešte jedna poznámka, než začnem čítať za doktora Štefana tú prednášku. Je to ďaleko. Ten Liptovský Mikuláš, to je z Košíc, Prešova, Trebišova, Bratislavy, Piešťan. To je Jack, hej. To je koniec. To je strašne ďaleko. Ale nelichotí mu, ale sedí medzi vami človek, nebudem ho menovať, lebo sa volá Patrik. V Šiltovke len Američan môže sedieť na prednáške. Neurážim, jenom chcel som ľudí rozesmať, no. A on mal byť už dávno tam, nemyslím v 4. dimenzii, ako že by opustil telo, ale v Amerike, lebo on tam žije. Vyzerá mlado, 35 vyzerá, ale už má 135, takže už tam žije dosť dlho. A len kvôli prednáške ostal, vymenil si letenku, vymenil si hotel, prenajal si naďalej auto, ktoré tu nesmie menovať, lebo sa to volá Ferrari, ktoré prenajíma. Proste čistý cirkus, kopa peňazí, ale je tu. Ale, no. Nevítam len jeho, všetkých vás vítam. Čo ak to je posledná prednáška vážne? A sú také fámy a volaj mojej asistentke, lebo som pred tým krásnym svetlomodrým kostolom povedal, a viete o mne, že neprikazujem, nenakazujem. Príďte, možno je posledná. No, nie som od toho veľmi ďaleko. Môj brat, ja ani nie. Môj brat nie je od toho veľmi ďaleko, aby to naozaj urobil a bude vám odkazovať cez nahrávky, bude vám odkazovať cez YouTube, cez Facebook, aby tma, Belzebub, už nemá šancu ubližovať jemu a všetkým okolo. On to myslí vážne. Ja som to len sprostredkoval. Čiže o to som radšej, že ste tu osobne a viete, že vás netlačím nikdy do ničoho. Ak máte fakt závažné otázky a nie také, že či on naozaj zlomil kríž, tento kulturista svoj a kríž všetkého ľudstva, ale také závažné, možno máte poslednú šancu to doktorovi Štefanovi položiť. A ja som zobral telefón, že mu zavoláme naživo, ako to robieval Milan Pšenko, a že mu voláva a potom doktorovi Štefanovi hovoril v ordinácii, ja by som tiež takto chcel zavolať večer o 7 a pýtať sa nejaké veci, keď on môže, tak potom prečo nemôžem ja? No, a naspäť tým fámam spred krásneho svetlomodrého kostola, veľmi tam bolo príjemne ako vždy. Nie som sarkastický, nie? Ale budem. Lebo ja môžem, to nie je moja zodpovednosť, ja nie som doktor Štefan, že jo? Jeho brat. Odnes priznaný. Vypadla mi teraz myšlienka, lebo som sa pozrel na Miloša, ale neobvinujem ťa. Ja už viem. Že z toho, že on, brat, nie ja, brat, povedal, príďte na prednášku, možno bude posledná, tak už sú fámy, že doktora Štefana zničili pacienti. Vyhorel, schudol, na rozdiel odo mňa. A nevládze už pomôcť nikomu. No, poviem vám to takto, že nečudoval by som sa, on sa nikdy neporovnával s nikým, ale keď ho napríklad dnes porovnáme s Ježišom,
tak ten sa pripravoval dlho. Potom fungoval 3 roky a vypadol z diania. Ako vypadol, to nie je témou dnešnej prednášky, ale fakt je, že vypadol z diania. Doktor Štefan, čiže môj brat, to už funguje od svojich 3 rokov, čiže dosť dlho. A to je volovina, že by prestal liečiť a pomáhať vám. Veď to je jeho úloha na tejto planete Zem. Keby s tým prestal, zdochol by do dňa. Doslova. Pretože len preto je tu. Hej? Ale veľmi zvažuje a odkazuje vám priamo do kamery, cez túto kameru. Veľmi je mu veľkou cťou, že niektorí z vás, tí tu nie sú, používajú to, že nechce sa im prísť na liečenie do ordinácie, nechce sa im ani na diaľku, len tak hocikedy v sobotu, v nedeľu ráno, v noci, o polnoci, o 2:00 si ho privolajú, lebo môj brat urobil tú základnú nesprávnu vec, že v nejakej prednáške to prezradil. Takže, taký, ako by ste ich nazvali, jemne? Lenivý, pohodlný. No ale veď na diaľku nemusia nikam ísť. Ležia, sedia doma v obývačke, v spálni, vychcánkovia. Aby to nemuseli náhodou vyrovnať. Aby on to vyrovnával svojim zdravím a mal úrazy a 3 rakovinky v tele a tak ďalej. Tak chcel vám odkázať ešte do terajšej chvíle, ak toto budete robiť SMS-kami a privolávať si ho, on je dosť veľký mák na to, že to otočí. A odteraz, ktokoľvek si ho privolá, ho bude nabíjať svojou energiou. Dosť dlho. Ja mu to odkážem, že ste zatlieskali, lebo ho máte radi. Dosť dlho vám slúžil doslova, ani Ježiš toľko nezvládol zase, hej. Len viete, čo je? On to povedal v tej chvíli, keď bol fakt úplne na dne a musel som mu čítať 0,5 hodiny krásne litánie od Ondřeja. Teraz vo vás vyvolám chaos. On nevie. Lebo je tu preto, aby slúžil pre vás. Ale ako sme ich nazvali? Pišta. Vychcánkovia. Tak nejakej, že držgroši, ktorí utratia 1000 eur za voloviny, ako je, neviem čo, Playboy, tankovanie auta. Mi ukazuje Pišta. To není volovina občas, keď idete na prednášku, že jo? On nevie a není si istý, či to urobí. Z 2 dôvodov. Za prvé je tu, aby vám slúžil. A nesranduje. Za druhé, nikdy v žiadnom živote nebral energie od ľudí. Nikdy. On vedel, ako sa nabiť, ako sa očistiť, dodnes to vie. Čiže energie od ľudí prijímať. Neviete, čo schytáte od toho človeka. Lebo ak on není v poriadku, a není, preto si ho privolávanie, má rakovinku, má bolesti, tak si ho privolá, aby mu bolo lepšie. Tí zladší z nich napíšu asistentke Datke: práve som si ho privolala, měla som bolesti, podekujte mu, už je mi dobře. A asistentka už dopredu plačká, čo sa mu zase stane. A stane sa, vždy sa stane. Takže nielen Mária a podobní ľudia, ktorí veľmi dobre vedia z internetu, z knihy, od niekadia, z rozhovorov, že doktor Štefan sa pripraví v noci predtým a ten deň už sa nemá odvolať to liečenie, lebo za to zaplatí vlastným zdravím. Koho to zaujíma, nie? Veď nech zdochne. Jemu je už dobre. Ten, čo mu to spôsobil. Ja neviem, no. Nie kvôli tomu je toto posledná prednáška. Lebo vy, čo tu sedíte,
a sledovali ste ho 7 rokov a boli také týždne, keď mal 3 prednášky za týždeň, nie teraz, 1, 2, 2, východňarsky 2, za rok a sledovali ste ho. A vy, čo tu sedíte a sledovali ste ho a robili ste to, čo vás učil, nepotrebujete už prednášky. Nepotrebujete už druhú knihu, ktorá možno niekedy vyjde. Lebo mne to dal brat ako za úlohu, že v tom telefóne je okolo 1560 nahrávok. To je, není jedna kniha, ktorá možno vyjde, to je 10 zväzkov Leninové spisy, minimálne. Hej, to Lenin toľko nestihol nahrať, lebo nemal diktafón ani telefón. Keby mal, teraz by ste s tým mohli kúriť, keď dojde papier. Takže uzavriem túto tému. Ja som chcel dnes mať s vami veselé posedenie, postavenie, nie tak, z mojej strany, postavenie, ale predsa som prezradil, že bratovi občas neví, nevedomá tma dokáže ublížiť cez rôznych ľudí. A preto premýšľal a povedal mi, Bráško, neotočíme to. Slúžil si im roky. Keď si ťa budú privolávať, mimo doby, keď ty si tu pre nich a máš sa regenerovať a oddychnúť si, aby si ostal trošku dlhšie v tele s nami, otoč to. Keď si ťa privolajú, nabijú ťa. Vysaješ ich. Veď si mák. Predtým ste tlieskali, teraz ste zvážnili. Ďakujem za neho, že ste začala prvá tlieskať. Za brata. Nie, za neho tiež, lebo kým je tu brat, tak on je šťastný, ten jeho, čo ho sem poslal. No, a keďže nemám žiadnu zodpovednosť, minule som vám púšťal z toho telefónu kvílivé svínky. Volajme ich tak, lebo pes by som to nenazval, bez urážky, hej. Ďakujem pekne majiteľom, že od 10. ich zatvoria v noci a vypustia až niekedy o 8. Občas si môj brat aj pospí, pokiaľ si ho neprivoláte, že jo o 2. noci, keď lieta po pacientoch, na ktorých sa pripravuje. Keď si ho vtedy privoláte, tak tým pacientom poslúžite veľmi v úvodzovkách ironicko-sarkasticky, pretože ho to oslabí a je to nezodpovedné voči pacientom na druhý deň, že ho oslabíte a kvôli vám, vychcánkom, tam tí dostanú slabšie liečenie. Nedostanú. Lebo doktor Štefán, áno, môj brat, by doslova, a to nehovorím vám preto za neho, aby ste ho mali ešte radšej, aj život položil. Nevtipkujem, položil. A do toho liečenia, keď má pacienta, dá úplne všetko. Aj keby tam mal zdochnúť po ňom. Čiže vy ho oslabíte a on sa oslabí ešte viac. Na čo ho tu chcete tak dlho v tom tele? Aby ste sa mu sťažovali ďalej a nemenili nič. Len pri každej ordinácii opakovali to isté. Vy nie, taký iný. No, už ste veľmi zvážnili. Finančný les, podnikateľský les, podnikateľský les, plný podnikateľských zvierat, sa dozvie od zajačika, zajačik sa dozvie nejak cestičkami, že na ten les sa chystá finančák. A bude chcieť všetky dokumenty, faktúry, všetky účty, všetko. A tí, ktorých systém donútil trošku nepriznať všetko, lebo ináč by neprežili a nemali by dať čo dať deťom, k tomu sa ešte dostaneme dnes, tak majú prúser. Všetko, čo uliali, nepriznané dane, nepriznané odvody, prúser. Tak zajačik uteká za medveďom. A hovorí mu, medveď, urob niečo.
o hodinu je tu finančák. A medveď, Ježišmária, Judáš, ja mám kožuch, manželka má kožuch, deti majú kožuch, tak toto bude prúser pre mňa. Medveď ide ďalej a stretne v lese slimáka. Slimák, rob to niečo, lebo o hodinu, už ani nie, 59 minút, je tu finančák. A slimák, ja mám dom, žena má dom, deti majú dom. Toto bude strašný prúser. Medveď ide ďalej po lese, aby to šíril a stretne čápa. To je ten veľký vták. A hovorí mu, čapu. Čapu, český, hej. Utekaj, rob niečo, ide finančák. A čáp hovorí, Judáš, ja žijem na veľkej nohe, manželka žije na veľkej nohe, deti žijú na veľkej nohe, tak toto bude, že fakt prúser. A medveď ide ďalej a stretne krtka. A hovorí mu, krtko, viem, čo robíš, hrabeš, tuneluješ, hej? Tuneluješ. Predstav si, že o 56 minút je tu finančák. Krtko sa zľakne, tuneluje, prehrabe sa až do zoologickej záhrady, do klietky orangutanov. To poobzerá a hovorí, že vy čo tu robíte? A veď ide finančák a orangutan, aj, sér na to. Ja mám holý zadok, manželka má holý zadok, deti majú holý zadok a predsa nás zatkli, vidíš to, tu sme medzi klietkami. Ďakujem Tomášovi Kluisovi za tento vtip. Väčšinou mám svoje, ale tento mi nahral. No, ja teraz za doktora Štefana, čiže môjho brata, trošku zvážnem, ale len na chvíľku, pretože teraz je slovenská hymna veľmi aktuálna. V inej prednáške som sa o nej vyjadril ináč, ale teraz je slovenská hymna veľmi aktuálna. Zastavme sa, bratia, veď sa oni stratia, Slováci ožijú. 2 týždne od teraz sa budú doslova biť o vaše hlasy. Ako predvčerom. A budete pre nich naraz veľmi zaujímavý a veľmi dôležitý. Na tie 2 týždne a potom ešte na tú minútu, kým vyplníte ten formulár. A to není kritika, to není, že brat doktora Štefana je proti niekomu, len keď sa tak zamyslíte naspäť, ale tak naozaj úprimne, objektívne. Nedialo sa to doteraz tak. Nesľubovali. Dodržali. Len jednu poznámku k tomu. Spoločnosť má väčšinou 100%, hej? Keď odrátam infláciu, tak dobre, tak trošku taký demennejší, tak len 95%. Ale aj tak, 30% spoločnosti vytvára nejakú hodnotu. Finančnú, materiálnu, duchovnú, duševnú, umeleckú hodnotu. Všetci z vás. Tá hodnota, ktorú oni vytvoria, má uživiť 20% detí, 20% dôchodcov, to je 70%. 30% spoločnosti, a nehovorím o Slovensku, no, každý štát v podstate, 30% sa priživujú a vyživujú na tých 30, ktorí niečo vytvárajú. To si povedzme. To nie je ani politika, ani vymýšľanie konšpiračné. To je fakt. To je proste fakt. To každý vie. Nemusím byť vrcholový ekonóm, aby som to vedel. A vy tiež nie. To je bankovníctvo, sporiteľne, to je čo je to isté, poisťovníctvo, rôzne úrady, úradníci, ktorí roky a roky vás škrtia, tlačia
a sťahujú opasky na báze princípu nevadí nám, keď vám je zle. Hlavne, aby nám bolo lepšie. A stále lepšie. A sú stále vychcanejší, šikovnejší, vybitejší, arogantnejší, agresívnejší a keď vám práve nepošlú nejaký umelý vírus, tak vám pošlú vojnu. Keď nie je to, tak vám zdražia pohonné hmoty, zdražia vám lieky, ktoré si musíte kupovať, aby ste im vládali lepšie pracovať a živiť ich. Zvýšia vám dane, odvody, čo len chcete, veď to pozorujte. A ešte vám zvýšia cenu toho, čo oni nazývajú potraviny, ja to nazývam priemyselný odpad. A možno, že niektorí viete, niektorí nie, už aj na Slovensku sme veľmi pokrokoví v úvodzovkách. Sú tu továrne a závody, ktoré vyrábajú prášok zo švábov. Nevtipkujem, nie je to také smiešné. A už vám to miešajú do rôznych jedál. Prečo? Je vás tu 8 miliárd. Plán je vyrytý niekde v Amerike do kameňa. Táto planéta uživí 600 000 ľudí. Oni si myslia, že to budú oni, tých 600 000, plus pár oviec, ktoré vygumujú mentálne, psychoemocionálne, urobia z nich nie mentalitu, ale dementalitu. A tak im tých 600 či koľko tisíc bude slúžiť a treba ich škrtiť čím viac, lebo ich nároky sa zvyšujú a tých 30% sa snaží uživiť na úkor tých 30, ktorí vytvárajú nejaké hodnoty. Najlepšie je zvýšiť ešte aj dôchodkový vek. Nie pre vás, pre nich. Aby vás tak vyšťavili, že presne keď máte 65 rokov a jeden deň, aby ste zdochli. Aby vám nemuseli vyplatiť dôchodok, ktorý ani nemajú. Hej, to si povedzme. Nemajú. A už ani nebudú mať. Čiže zvýšiť dôchodkový vek, vyšťaviť tých ľudí, ale nie až tak veľmi, aby trošku ešte vládali vytvárať hodnoty a pracovať, lebo zase človek na tzv. Penke vytvorí len viete čo? To, čo potrebuje, to letia. A to systému nesedí. A všetci cítite na sebe tlaky, nemyslím defekačné tu v tejto miestnosti, ale tlaky. Všetko ide hore, okrem vašich platov. A všetci čakáte, nech sa už stane niečo. Systém sa zbortí, čo sa zbortí bankovníctvo, lebo to neuživia. Len kto to dopustí? Tí, ktorých teraz volíte za 2 týždne. Oni sú úbožiaci tiež takí istí ako my, len za väčšie prachy. Lepšie sú za to platení, že? A oni si už, tí, čo tam sú a sa tam trepú, už si trošku predsa len našetrili pár eur na kajmanských, na švajčiarských týchto. Takže až takí ubožiaci, ako my nie sme, možno, že dementálne, alebo mentálne, alebo psychoemocionálne. Ale necháte si zobrať papierové peniaze a hotovosť. Fakt. Nie je to určitý pocit slobody, dospelosti, rozhodovania sa samostatne, čo za ne kúpim, keď ich mám vo vrecku? Nie? Nedáva vám to lepší pocit? Že nie ste sledovaní a šmírovaní? Čo kupujete, kedy, koľko miligramov, lebo už gramov na to už nebudete mať za chvíľku, dusenej šunky, len miligramov. Ale za to vám tam primiešajú veľa prášku zo švábov. Aby ste až tak neschudli, aby ste mohli ešte vytvárať hodnoty im. Naozaj si to necháte zobrať. Vy a iné štáty. Naozaj chcete opustiť túto planetu Zem s tou myšlienkou a pocitom, že dovolili ste tomuto systému to, z čoho by vyskočila aj žabka. Viete, čo tým myslím? 100-120 rokov tento systém robí s ľuďmi to, že dal ich do obrovského hrnca
a pomaly pod nimi zohrieva vodu. Veľmi pomaly. Lebo keby vás dali do vriacej vody, napríklad v tzv. Pekle, tak každý normálny súdny človek vyskočí. Ale keď to zohrievajú postupne, tichučko, pomaličky, najprv im pošleme prasačiu chrípku, potom vtáčiu chrípku, potom šalené kravy, potom netopiere, potom opičiu kiahňu, či čo to je, hej, ešte, tak my tam tak pekne setkáme, pozeráme sa na seba, ešte sa usmievame, keď máme za čo. Ešte kupujeme prášok so švábou a tešíme sa, že vôbec niečo ešte môžeme spápať, že jo? A nevyskočíme z toho kotla. Potom vám pošlú vojničku, jednu vojničku, druhú vojničku, pošlú vám to aj na Tajvane, ale tak to je relatívne ďaleko, že jo, to nie je za hranicami našeho súdneho vedomia, ale toto už je za hranicami nášho súdneho vedomia. A ja vám to nehovorím preto za doktora Štefana, že máte ísť do ulic preliať krv. No. Už vás vysávali dosť a vyšťavovali ako upíry ten systém tých 30% na to, aby ste im už nedávali svoju krv. Ani na ulici, ani v ambulancii. Nie, stačilo. Potiaľ a nie ďalej. Ja vám hovorím len jednu vec za doktora Štefana dnes. Je veľký rozdiel postaviť sa proti niečomu, byť taký istý polodementný, polodebilný, primitívny, arogantný, agresívny magor alebo magorka, ako oni, aby na vás pustili policajtov a vojakov. To ja vás tam určite neposielam. Ale je veľký rozdiel postaviť sa proti niečomu. Pretože keď sa postavíte proti niečomu, systému, odobratiu peňazí, drogám, blá, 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 a alkoholu, vy to posilňujete. Lebo všetku vašu pozornosť proti vojne na Ukrajine tomu dávate. A pozornosť, slova, skutky, myšlienky sú energia. Ja vám len chcem pošepkať za doktora Štefana dnes, postavte sa za niečo. Cítite ten rozdiel? Nie proti niečomu, za niečo. Za vašu hrdosť, slovenskú, českú, maďarskú, to je jedno. Za to, že vy si pamätáte a chcete pamätať, že ste krásne, slobodné duše. Že ste duch, ktorý nezanikne nikdy. Ani snahou tých pár ľudí, ktorí sa o to veľmi snažia, aby ste zanikli a išli ako mrkva do polievky, keď to tu krachne. Ale vy to nie ste. Vy ste krásny duch. A nebuďte pyšní, buďte len hrdí na to, tu som sa narodila na Slovensko. Dobre, zažila som tu čokoľvek a všetko možné, ale ja a vy všetci sme najstatočnejšie, najchrabrejšie, najodvážnejšie duše, ktoré sa sem narodili práve do tejto anarchie. Keď nemáte v podstate koho voliť pre Slovensko, lebo jeden už odohrá karty, tak veľmi vás miluje, že sa pobil o vaše hlasy v aute. Druhý odohrá svoje karty už predtým, hej, ale ten obraz sa mi fakt páči. To by som si raz kúpil aj ja. Taký tmavo-modrý, krásny, no, nevadí. Čiže tu ste sa narodili do absolútneho chaosu a anarchie. Vy. Ja vám tomu môžem len gratulovať. A nelichotím vám, tlieskam vám. Otázka je, ako zvládnete finále, lebo príde. Nestraším vás, ale príde. Kedy príde? Kedy si to vy vytvoríte? A kedy to vy dovolíte tomu systému, aby z vás urobili a z vašich detí hlavne, a z vašich vnúčat hlavne, polodebilných, primitívnych vygumovancov,
ktorí uveria tomu, nemajte majetok, nepotrebujete peniaze, my vám všetko dáme, nemajte domy, byty, ani autá, seďte doma, nepracujte, ťukajte do mobilov aj vaše deti a vnúčatá a dementnite a buďte ešte väčší pohodebili ako predtým, aby ste boli manipulovateľní. A my vám za to dáme jesť, keď my budeme chcieť. Koľko my budeme chcieť. Koľko my uznáme za vhodné. Nekúrte v bytoch, my vám zakúrime. Už aj kúria pár 120 rokov pod nás. Nemajte auta, lebo auto bude odstavené tam niekde, vy sa tam posadíte, niekam sa odveziete a potom ho tam zase necháte. Veď to je komunizmus, ktorý tu už raz bol. Tak rýchle ste zabudli. Veľmi sa vám to páčilo. Vidíte, ani mne. Nie, toto není komunizmus, toto je neokomunizmus. A viete, čo ešte horšie? To není ani neokomunizmus, to je neokonzumizmus. Chápete ten rozdiel? Prehodil som za brata jedno písmenko. Neokomunizmus, neokonzumizmus. Vygumujú nám naše deti a naše vnúčatá, akým to dovolíme. A urobia z nich absolútnych otrokov. Čiže to už je neofeudalizmus, neofašizmus a neonacionalizmus. Nepripomína vám to rok 1939? Mne veľmi. Nebol som vtedy v tele, ale viem, že sa to robilo. A teraz sa ma všetci, ako tu sedíte, a možno aj youtubéri, ktorí boli šetrní a neprišli sem, alebo žijú v Austrálii, opýtajú, no dobré, kecáš už 7 rokov, čo máme robiť? To, čo som povedal. Postavte sa za niečo, za svoje deti. A nie tak, že tu je 8-ročné dieťa a vy sa schováte za neho, aby systém vás nezlikvidoval. Chráň ma. Budú vám určovať ešte aj to, koľko môžete vydýchnuť CO2, ako určujú kravám, koľko môžu prdieť. Už teraz. Budú vám určovať ešte aj to, že tak zvýšia ceny ozajstného mäsa, chleba, že teraz vám hovorím, čo máte robiť. Teraz. Vychutnáte si dusenú šunku, syry, zákusky, sladkosti, marcipán. Noste mi ešte viac. Kým na to máme, si to vychutnajme. Prečo? Kým na to máme a vychutnáme si to, budeme menej smutní, menej depresívni, menej pesimistickí. Zistíme, že ešte svieti slnko, zistíme, že prší. Zistíte to, čo vás môj brat cez 7 rokov učí. A v ordinácii už cez 56 rokov. Viem, že lepšie vyzerá, ale má toľko už teraz. Hovoria o ňom, že narcis, ale to nie je pravda. On len potrebuje trošku občas pozbudiť, aby zase vládal vám pomáhať. Vychutnajte si to teraz, nevtipkujem, ešte kým na to máme, ešte kým je v tom naozaj aspoň 20% toho, čo tam píšu, lebo už aj na mlieku píšu, to viete, môže obsahovať stopy mlieka v tej krabici. Andrejka, vítaj medzi ostatnými. Šunka môže obsahovať až 2 až 5% mäsa. Ty bláho, tak to je luxus. Hej? Plus 80% švábov, 5% soje, ktorá je GMO, manipulovaná, čiže než to dáte do úst, požehnajte to. A nemyslím to ženy, a niektoré chlapy, ako napríklad šalatán, ale požehnajte tomu, učím vás to už 7 rokov,
Teraz to došlo, lebo som dvihol pravú nohu preto. Zvihnem aj ľavú, aj skočím, keď treba. Teraz. No smejeme sa, ale kruh sa zužuje. A ja vám len hovorím za doktora Štefana, teraz si to vychutnajte, všetci, čo ho teraz počúvate za neho, aby ste aspoň vy zlepšili vibrácie na Slovensku, vo vašom meste, už to hovorí dookola chudák on, môj brat, aby ste aspoň vy nejak vyvážili tú tmu, ktorá tu je a ktorá sa na vás valí. Len to od vás chce, nič od vás nechce viac. Len to. A aspoň vy nežite jeden z druhého, ako to robí tých 30%, z tých 30% a zo dôchodcov, ale jeden pre druhého. Aspoň v rámci tej rodiny. Slovo diabolos v gréčtine znamená, nie je to, čo si myslíte a mystifikujete ho a bojíte sa. Ten je už dávno preč z tejto planety. Už sa mu toto zunovalo. Lebo systém robí oveľa horšie veci ako diabol v stredoveku, ktorý aj neexistoval. Nie diabol, stredovek neexistoval. Klamú vás. Pred 5 rokmi vám povedal môj brat, počkajte si, ešte vo vašich životoch vyjde, ako vás zavádzali, podvádzali, klamali vám vo všetkom. Vo fyzike, v matematike, v dejepise hlavne. A viete, čo je smutné? Že bezprávie ide z toho istého miesta, kde vzniklo právo. Spravodlivosť neexistuje. Ak si ju nevytvoríte, ale od nich to nečakajte. Od právnikov, tak až taký naivný už nebuďte. Ale ešte raz tá veta je dôležitá, aby ste pochopili. Nespravodlivosť a neprávo ide z toho istého miesta, kde vám účujú zákony a právo. Ale ich sa to netýka. Čiže späť. Je systém, ktorý sa volá Zlatý vek. Tam je král, ale nie ten, čo znásilňuje mladé dievčatá a robí si nárok na prvú noc. To je zase klamstvo, toto v živote nebolo. A viete, čo je smutné? Že sú ľudia, ktorí sa dajú kúpiť a sú tie peniaze, za ktoré ich kúpia, že vám vyrábajú falošné dôkazy. Karol I napríklad v živote neexistoval. Ale v dejepise, najväčší král všetkých čias. Nimrod a Atila naproti nemu existovali veľmi. Čo sa dočítate? Lovec. Nimrod, najväčší král všetkých čias a syn bohov je lovec. Nie žien, jeleňov. Atila, král Hunov, vyvraždil celú Európu, Strednú Áziu, došiel až po Vatikán. Hulvát to bol, pohan. To by nevadilo, že to znie konšpiračne a že ja som nečítal dejepis a mal som z neho 5. Ale to mi vadí, môjmu bratovi vadí veľmi, že vás týmto krmia a že vy to zožeriete. Ako tie švábské prášky. A všetko toto vyjde na povrch. Len si počkajte, dočkáte sa. Ale naspäť ku kráľom. To nebolo to, čím vás krmia. Že dal zabiť 10 000, 20 000 svojich vojakov, raboval svojich poddaných, žil z ich daní. Oni nemali čo žrať a oni žrali tam v tej miestnosti rytierov. To je volovina. Bol systém, ktorý bol král, ktorý bol schopný zomrieť za svoj ľud. Zastupoval svoj ľud. A nekričal zozadu, dopredu, do vojny. Sedel na prvom koni vpredu a kričal za mnou. Mal úctu ľudí, mal obdiv ľudí, mal dôveru ľudí a mal rešpekt ľudí. A milovali ho za to, lebo bol vpredu. A neschovával sa do čiernych, tých, ako ich vykresľujú hollywoodské filmy, striebro, zlato, aby ho dobre videl nepriateľ.
Nie preto, aby ho trafil skôr, mal svojich ochráncov, ale preto, aby nepriateľ videl, je tu kráľ za svoj národ. Nie proti svojmu národu, za svoj národ, za svoj ľud. A je tu za ním hneď jeho syn, hneď traja synovia. A nevňukajú, že zase, ako mám zomrieť, oče, tak nechaj ma, nech si pohrám trošku na laptope v kráľovskej miestnosti. Všetci tam boli. A za nimi boli proletári až. Ale oni boli vpredu. To je šlachta, lebo sa vedia šlachetne chovať. Zvolte dnes na Slovensku niekoho, kto sa vie šlachetne chovať a postaví sa za vás. Nie takto, ale pred vás, ako král. Potom tam bol druhý král, ktorému sa hovorí sakrálny král. Väčšinou to bol jeho brat, ktorý mal kontakt s zasvetenými kňazmi, duchovnými silami a poskytli tomu kráľovi a jeho národu všetku oporu z hora. Nemyslím tým ukrajinské drony, ale z hora, hej? Ja, ani ruské som nemyslel. Postavil sa za ne. Ale ten kráľ bol ozaj šľachetný. Nemá problém zomrieť za svoj národ. Ja nehovorím, že máte zvoliť teraz niekoho, kto za vás už druhý deň zomrie. No. Reagan tu už bol, že jo? A postrelili ho veľmi skoro. A toto bol systém. Král, sakrálny král, veľkňazi, zasvetení a ľudia boli zdraví, spokojní, mali čo jesť. Neidealizujme to až tak. Bola tam spodina, boli tam chorí ľudia, ale bolo o nich postarané. Tak, aby veľmi nevymýšľali a aby nekazili ten systém. Len každá tá civilizácia a kultúra vždy kolíše. Je vrchol a potom je údolie. Vrchol a údolie. Po tomto systéme následuje tzv. Diktatúra. Keď úradníci a vojaci a vojsko a tzv. Polícia prevezme velenie. To je diktatúra. To už je dosť veľký prúser. Keď ani toto už nefunguje a krachne, tak príde to, už sa usmievam teraz, viete, veľmi sarkasticky, demokracia. To už je. Demokratos zo starej gréštiny znamená vláda ľudu. Povedzte mi len tak medzi nami 4 očami, vládol niekto z vás v tomto živote? Vy ľud. Čomu ste vládli? Tomu, kedy idete kakať, piškať, to áno. Ale keď to takto bude pokračovať, čo budete jesť, kedy a koľko budete kúriť, kedy a dokedy, akú vodu budete piť a tak ďalej, demokratos je tam. A demokracia ešte má jeden názov. To vymyslel doktor Štefan. Ale nie ja, doktor Štefan, hej, brat. Demokracia dnes znamená finančné vykorisťovanie jeden druhého. A čím je ten jeden vychcanejší než ten druhý, tým viac sa obohacuje na úkor toho druhého. A čím mu viac hovoria politik, alebo nejak ináč, tým viac sa obohacuje na úkor druhého. A je tam demokracia, podľa definície doktora Štefana, nezaujíma ma, ako vám je, nie mne, i ich. Hlavne, že ja ešte mám dusenú šunku, steak, ale z ozajstného hoveda. Nie z nejakého švábu, alebo z soje, z ozajstného. Jak vás oblbli, bola taká móda, že nejedzte mäso, veď zabíjajte zvieratá. A keď vytrhnete hlávkový šalát zo zeme, nezabili ste ho. Budete žiť ďalej v hovienku, keď vykakáte do záhrady. Taký naivný nemôžete už byť fakt. Nezakazujem vám to, môžete byť naivní ďalej, len nie je to správne.
Čiže uzavriem toto téma len tým, je to trošku natiahnuté dlho, ja viem, že aspoň vy, čo ste ho počúvali, môjho brata, tie roky, robte tieto veci. Postavte sa za seba, za svojho ducha, za svoju dušu. A nedovolte už z vás urobiť úplných otrokov. A vaši deti už vôbec nie. A ja viem, že deti vás nechcú počúvať. A nevážia si vás. A nechcú sa s vami ani rozprávať, nie že počúvať. Prečo? No to je tá žabka, pod ktorou tú vodu zohrievali veľmi pomaly, aby nezistila, o čo tu ide. Ale občas im tak posuňte, že budeš mať auto, byt, všetko budeš mať, nič nebudeš robiť, ani nič nemusíš robiť. Môžeš sexovať s kým chceš, koľko chceš, ešte aj to ti systém zaplatí toho, čo ako sa to volá, ten escort. Len zabudni, že si krásna, slobodná duša a duch. Len zabudni, na čo si na tejto planete Zem. Len zabudni úplne na všetko a slúž nám. A kým robíš, vytvor niečo, ale potom najneskôr v 65. roku a 1. dni zdochni. To je jedno na čo, my ti v tom pomôžeme. Priemyselným odpadom, zamorenou vodou, zamoreným vzduchom, my ti v tom radi pomôžeme. A dovtedy si budeš žiť v neokonzumizme. Tak toto, keby ma niekto konečne, mňa brata počúval, bol by som rád, keby presne ako nás uspávajú, zavádzajú nás, klamú nám vo veľmi dôležitých veciach a podvádzajú nás, my sme takisto tak posunuli našim žabkám, detičkám, že nebude to také ľahké, drahý. Hej? A že šťastie je tak... Ne. Dôchod je tak krásna a přepichová vec, ale prachy na to nebudeš mít. Jo? A to je také isté uspávanie. Trošku, ak všetko zabudnete z dnešnej prednášky, lebo za chvíľu končím, lebo krátke vlasy. Ak na všetko zabudnete, toto trošku podsuňte svojim deťom pomaly, aby vás vnímali. Že ty ideš naozaj hlasovať za to, že telefónom si zaplatíš už hocide, hocičo. Že už nepotrebuješ peniaze. Že všetko, čo som ja, tvoj otec, doteraz našetril a v banke, dáme tým 30% darmožráčov, klamárov, systému. Za to chceš hlasovať. Mohlo to byť tvoje. Lepšie ako dať to systému. Že jo? Takže, pre úsmev, a už naozaj začnem. Či som už začal? Ja nie, ale môj brat. Teraz si vychutnajte všetko. Hovorte s nimi, trpezlivo. Lebo systém ich naučil ešte jednu vec. Neváž si svojich rodičov. Pozeraj filmy, pozeraj YouTube, pozeraj Facebook, pozeraj Instagram, neviem čo ešte všetko je. To je fuk. Pozeraj, všetko pozeraj. Kaž si oči a gumuj svoj mozog. Aj tak by si používal len maximálne 5% z neho, tak gumuj ho ešte viac. Hej? A potom budeš mať neokonzumizmus. A bude ti výborne. Trošku im to vyvráťte. Trošku im v zime tiež priškrťte radiátor v detskej izbe a povedzte, čo je, čo protestuješ, toto je tvoja budúcnosť, keď ich budeš voliť. Toto je tvoja budúcnosť, keď súhlasíš, aby neboli peniaze, lebo ti ich vymenia za nejaké, ako sa to volá, čo chcú robiť, ja neviem, ja nemám prehľad, niečo chcú robiť. No, to už je dobré, virtuálna mena. Vypadne elektrika, vypne sa vám telefón a ste v prdeli, hej? Ani toto si nekúpite, nemyslím kraťasy, ale ten papier, to je koniec. Vypadne elektrika, vypadne kúrenie, všetko vypadne.
Toto poveste svojim deťom. Ale veľmi jednoducho, aby nemali dojem, že ich buzerujete a manipulujete s nimi. Ja viem, že som môj brat na minulej prednáške slúbil, že toto ešte dokončí, že straty. A bude reč o tom, ako čakať bábätko, ako vynosiť bábätko, ako ho porodiť, ako sa potom o neho starať. V tejto anarchii. Na čo vám to je? Keď sa podarí, tak už sa starajte. Ale nie, ja som detský lekár, ja ich mám rád. Je to také isté, možno, že nezodpovedné, ale neodhováram vás od toho. Ja, keď slúbim, dodržím. Čiže s Tomíkom, Kolulisom, urobíme nahrávku a bude to na YouTube aj na Facebooku o správnom čakaní bábätka, blá, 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 blá. Bude to tam, lebo som slúbil. Ale je to také isté nezodpovedné, ako 79-ročný Robert De Niro má teraz mesačnú dcéru. Nekritizujeme, nech si užije, ak to nebol ten, čo čistil bazén, že jo? A 84-ročný Al Pacino má tiež mesačné bábäťko. Že by to robili vedľa spáni? Dohodli sa chlapci? Alebo zážadník bol výkonný. Ináč, viem, že bola nejaká majstrovstvá sveta v atletike, že jo? Nezávisle od toho, niektorí majú zlato v boxerkách. Diamantového tej tvrdosti. A niektoré majú zlato v tangáčoch. A tie so zlatom v tangáčoch si chytajú tých so zlatom v boxerkách, nechajú si robiť deťatko v týchto časoch, aby mali ukrutné výživné a žili z tých, čo majú zlato v boxerkách. To som chcel ešte povedať, kým začneme naozaj. Môžeme? Ak to trošku bude skákanie a bude vám to pripadať chaotické, je to tak. Lebo ja to len čítam za brata. Čiže ja nemám žiadnu zodpovednosť voči nikomu. Máte to aj vo svojom jazyku, ak zameníte slovo bdelý slovom prítomný a rozdelíme to slovo tak, prečo všetko funguje lepšie, keď ste prítomní. Lepšie reagujete pri šoférovaní auta. Lepšie reagujete pri konverzácii s inými ľuďmi. Lepšie reagujete v krízových situáciách, správnejšie riešite všetko vo svojom živote, ak ste prítomní. Rozdielme to slovo. Prítomný znamená prijímací. Prijímam všetky impulzy z duchovného sveta, od anjela strážneho, od duchovného pomocníka, od podvedomia, nadvedomia, vedomia, od 4. dimenzie. Som tu a teraz, som prítomný a prijímam všetky tie impulzy. Začnem prijímať signály ako taká anténa zo všetkých dimenzií okolo mňa. Keď som prítomný, keď nie som v minulosti a nerobím si výčitky a nie som v obavách o budúcnosť a som tu a teraz, tak som prítomný. Čiže prijímam všetky signály a impulzy a tam sa rozhodujem správne. To veľmi súvisí s tým, čo som už povedal, len teraz mi došlo, že som zabudol na poslednú vec. Demokraciu sme spomenuli, je to volovina, to tu nikdy nebolo a ani nebude. Ale ešte posledné som zabudol. Posledné štádium poklesu ľudstva a takto zaniklo veľa vyspelých civilizácií je, keď preberie moc a velenie tá spodina, ktorú som spomínal v tom prvom systéme. Tá spodina. Tým slovom neurážam nikoho. Lebo keď niekto žije na úkor iného a nezaujíma ho to, a netrápi ho to, a nemá výčitky svedomia, a nemá ani zlé svedomie, a napriek tomu dobre spí, tak to, ja to nemám lepšie slovo než spodina. Alebo bezohľadný, bezočivý, polodebilný primitív. Čiže ak spodina preberie velenie a riadi iných, to sa volá anarchia. A tam spodina
začne likvidovať a ničiť tých 30%, ktorí vytvárajú hodnoty. Lebo spodina si myslí, sú šikovnejší, veselší, múdrejší, pozitívnejší ako my, spodina, a sú pre nás ukrutné nebezpečenstvo. Treba ich zlikvidovať, všetkých vytinožiť. Čiže ak sa vy opovážite v Kambodži, kde to môžete vidieť naživo, výjsť v okuliaroch na ulicu, tak vás zabijú. Máte okuliare, viete čítať? Hej? Ako ten, čo slúžil za karantény v meste, nejaký policajt alebo nejaký vojak, hej, slúžil v meste a bolo, že do 20.00 musí byť každý doma v obydlí. A ide taká strážna služba po meste, vojak s vojakom, samopal, všetko, gulomet, hej, na ramene taký, skoro ako ja, taký Rambovia, hej. A na nás vidia, že taký tieň ide, taký človečik tam ide a veľmi sa ponáhľa. Jeden strojne samopal, zastrelí ho. A ten mu hovorí, čo to robíš, Janko? Veď ešte nie je 22.00, je 21.45. Viem, kde býva, už by nedobehol. No, smejete sa. Ideme ďalej. Opýtali sa ma, že taká duchovná otázka, trošku aj hyperezoterická, ale možno vás to bude zaujímať. Ak nie, fakt ma zastavte, je tu dosť materiálu iného. Otázka znie, aký je plán duše skrachovať a žiť pod mostom ako bezdomovec? Trošku sa to podobá na to, čo príde, nie? Či to treba prijať? Čiže ten, ktorý má plán duše byť bezdomovec a aj to dosiahne úspešne, či to tak, akože už splnil plán duše, je koniec. A odpoveď môjho brata, ak je takýto plán duše a ak to není dôsledok odbočenia plánu duše, ako to väčšinou je, ani následok odbočenia, tak nikdy nič není konečné. Ani vzťah, ani choroba, ani najťažšie životné situácie nie sú konečným riešením. Vždy zo všetkého je cesta von. Čiže hurá, Slováci, za 2 týždne. A vždy všetko v sebe nesie. Prebuďte sa, bratia, zastavte sa a zamyslite sa nad tým, komu dáte hlasy a prečo a ako a nech vás vedie svetlo, lebo tuto čítam. Vždy to všetko. Čiže, aký je plán duše? Že v minulom živote ste boli veľkopodnikateľ, mali ste veľa peňazí, veľa Ferrari, 20 domov, neprišiel finančák, a zneužili ste to nesprávnym smerom, ešte odbočím na chvíľku. Dobre, ja sa vrátim sem. Keď som povedal, že vás škrtí systém na daniach, na odvodoch, ja som nedopovedal za brata, že smutné je s tým právom a s tým zákonom a s tou spravodlivosťou, že tí, ktorých ľudia zvolia, že majú za nich jednať, zastupovať ich, na nás všetkých a priori, ako to je slovensky? Z princípu, neviem, to je ako slovensky. Pomôžte mi, počúvam vás. Nie, kašľu je slabý výraz. Majú nás za špinavých podvodníkov, ktorí klamú na daniach, na odvodoch, všetko robia preto, aby nejak chudáci prežili. Hej? A priori na nás tak pozerajú. Nezvolili sme ich náhodou preto, aby nás ukľudňovali ako svoje bábätka, dieťatka. Aby nám zabezpečili kľudné zázemie na naše úbohé životy 50, 60, 70 rokov. Aby aspoň občas sme sa trošku cítili lepšie, že sme v bezpečí.
Nemyslím vojenskom, ale potravinovom, vykurovacom období a tak ďalej. Nezvolili sme ich náhodou preto, aby nás zastupovali v tomto svete, v iných štátoch a reprezentovali, že keď už sa niekam trepe niekto, aby aspoň vedel ten jazyk, anglický alebo nejaký. Keď niekto privonia k tomuto luxusu, že za naše dania a odvody a za ich ukradnuté peniaze stretáva kráľov, princov, kráľovný, pochodí celý svet, 6-7 hviezdičkové hotely, krásne obleky a raz si k tomu privonia mať sekretárku, služobné auto, tankovať ho za vaše prachy. Už sa toho nechce tak vzdať. Veď to vidíte. Vracajú sa nám naši kamoši, ktorí už odohrali svoje karty. A zase by chceli byť vaši kamoši. Nech sú. Ja s nimi zo srdca cítim fakt, že v tomto chaose a anarchii mať odvahu, zase mať sekretárku, auto, zase stretávať celý svet a ozajstných, charizmatických ľudí, ktorí ozajstne vedú štát, ja im to zo srdca prajem a prajte im to aj vy. Ale a priori z princípu na nás všetkých pozerajú ako na podvodníkov a posielajú na vás finančáky, daňovníkov, ako keby celý slovenský národ bol naraz zase Jánošík. Ale opačný. Že tí bohatí kradnú jemu. Otočili sa karty. Nezdá sa vám to, že sa otočili karty? Nezdá, máte pravdu. Čiže voľte, nech im je peklo horúce, keď vyhrajú, a prajem im to, aby naozaj splnili svoje sľuby. Len jedno ich prosím ja, odtiaľ z tohoto miesta a proste ich aj vy. Keď ste boli takí kamoši 14 dní pred voľbami, ostaňte našimi kamošmi. Chráňte nás. Dajte nám papať. Dajte nám tankovať. Dajte nám kúrenie v zime. Že sa to nedá, lebo to je celková situácia na svete. No tak. Dá sa to, len nepozerajte na nás ako na špinavých zločincov. A priori. Všimnite si, keď vás zastaví policajt za hocičo, nemyslím tým, že ste zrazili niekoho. Ako sa k vám chová? Milo, úctivo, s pokorou, upozorní vás, alebo viete, čo urobili? Viete to? Tak keby som vedel, tak to neurobím, že jo? Ak my, malé žabky vo vlažnom kastrolíku, sa vieme chovať úctivo a slušne ku takzvanému vedeniu a ich moci nástrojenskom, poprosím, aj oni nech sa k nám ozývajú a hovoria slušne a úctivo. A nech oslovia týmto spôsobom tých, ktorí si to aj zaslúžia, aby ich tak oslovili. A nech ku ním sa chovajú tak. Ktorí neuliali 5 eur na daňovom priznaní, kde sa len pomýlili. Hej, tak to sú obrovské omyly. Tu miliónik, tam miliónik, hejže. Nie vo forintoch, v eurách. Čiže to som chcel obočiť, že... No som obočil zase. Anarchia je, keď spodina, ktorá sa navzájom bije, napríklad, hej, a nie je schopná sa ani obliec poriadne a reprezentovať a hovoriť a konať a vystupovať, aby reprezentoval svoj národ, to sa volá anarchia. Takže poprosím, buďme kamoši naďalej. Chovajte sa k nám ako k najlepším kamošom. A dovolte nám aspoň dýchať, nejesť prášok so švábou a takéto podobné voloviny. Postarajte sa o nás. A teraz pokračujeme. Čiže skončil som pri bezdomovcovi. Ja. Možno aj skončím ako bezdomovec, že jo? Niekoľko žien sa o to snaží z môjho života. Minimálne 2. Tak ale, keby som bol ozajstný šarlatán, hej?
Liečiteľ, ktorý diagnostikuje a obšťastňuje svojho asistenta z nejakej strany, tieto problémy by som nemal, že jo? Lebo predsa chlapec by ma neobral o majetok, ako Jugoška. No, ideme ďalej. 20 domov zneužite to nesprávnym smerom. Čiže prestali sme tam, že možno, že v minulom živote ste boli veľkopodnikatelia, mali ste veľa peňazí, veľa Ferrari, 20 domov a zneužili ste to nesprávnym smerom. Čiže proti ľuďom. Alebo ste si to nevedeli vážiť, ceniť a použili ste to len na svoj blahobyt. A byť za to vďační a brali ste to ako samozrejmosť a stali ste sa arogantnými, primitívnymi polodebilmi, áno, tak v ďalšom živote príde vyrovnanie a určite budete skrachovaný tulák, žobrák. Ale prečo? Preto, aby ste dosiahli vyrovnanie. Žiaden Boh a žiadny Stvoriteľ vás nebude trestať. A aby ste si zase vážili všetko, čo máte a čo si dokážete vytvoriť. Čiže za prvé to bude vyrovnanie a za druhé to bude lekcia, aby ste sa zase dostali z tejto situácie von tým, že pochopíte súvislosti, zmeníte myslenie, city, konanie i slova a svoj pomocne, nie na úkor iných, sa vyhrabete aj z tejto situácie. Nič nikdy nie je náhoda, vždy, tu sa niečo stratilo, vždy sa proste deje vyrovnanie. Dodatok ku tejto odpovedi, ako som spomínal, nič nie je náhoda, nič nie je konečné, čiže tým, že tá duša splní svoju úlohu, svoj plán na tomto svete, to znamená, skrachuje ten človek, finančne, zdravotne, akokoľvek, a naozaj skončí pod mostom, sám a osamelý, príde o všetko materiálne, čo v tomto živote dosiahol, alebo mu bolo dané. Tým splnil plán duše, ktorá chcela zažiť tento krach. Ale tomu, čomu vy hovoríte vývoj, to znamená, dosiahne tento bod a buď bude osvietený a zistí, o čom to je, naozaj život, pred smrťou a zomrie pod tým mostom, lebo splnil plán duše. To je jedna možnosť. Alebo bude mu dané tzv. Milosrdenstvo. Pretože pochopil, osvietil sa, pozbiera sa a bude pokračovať v tomto tele a pozbiera sa aj z tohoto hlbokého bodu. To je vždy vaša slobodná vôľa, to už určujete vy a to sa volá vývoj. Ak dosiahne ten hlboký bod, a neopustí telo pod mostom a nezmrzne niekde pri minus 25 stupňoch. Ale nájde východisko, aby sa znova pozbieral, už mu nebude až tak záležať na materiálne. Budú mu stačiť základné podmienky a popri tomu budú žiariť oči. Bude mať ľahký úsmev na tvári. Po Jugoške mám aj ja. Pretože pochopil, prezrel, môj brat, hej, že na tomto svete sa treba hrať a netreba visieť na ničom, čo ste dosiahli. Ale za to hotovosť a peniaze na tom vy ste, ale nie kvôli peniazom ako takým, kvôli pocitu vašej slobody. Čiže netreba visieť na ničom, čo ste dosiahli, alebo vám bolo dané, pretože to aj tak nechávate tu. A bude už ľahký a nebude sa on už, ten bezdomovec, stresovať o tieto veci, keď sa pozbiera. Tým pádom nielenže splnil plán duše, ale vyvíja sa tá duša a dostane skúsenosti. Nakoniec bez odparovania by neexistoval život. To tu odoznelo na minulej prednáške. Že sa odparuje voda, blá, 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 ideme ďalej a to je vývoj. A takisto duša sa inkarnuje a sa sem vracia a nadobúda skúsenosti. Odparovanie tentokrát vynechajme. Radšej nech pod vami prestanú kúriť v tom kotli pre žabky. Toto není, to teraz si vymýšľam. Naozaj. No a ideme ďalej. Nie, toto vynechajme. Je tu odpoveď na deti zo skúmavky, ale nie, toto teraz nie. Lebo je tu anarchia a vychutnajte si život. A ja listujem ďalej, lebo je tu
Jožiková otázka. A on mi dovolí to prečítať preto, aby to nepočul len on. Alebo? OK. Prečo dá Boh niekomu, Miloš, schopnosť liečiť a niekomu ju nedá? Všetci ste mali niekedy tieto schopnosti, ktoré teraz voláte nadľudské. Úplne všetci. Úplne všetci, to zdôrazňujem, nevtipkujem. V tom období zlatej doby. Ak ste nepatrili ku Spodine a vy ste nepatrili. A to vám nelichotí. Minule som povedal, že doktor Štefán vás naučí, ako po ňom netrúchliť a nesmútiť, keď opustí telo. A že každý jeden z vás ho opačne. Každý jeden z vás ho prežije. Takže tu je. Mali ste ich a mali ste ich dodnes, by ste ich dodnes, keby ste sa nestali, nie o vás hovorím, o Spodine, chamtivými v zmysle žili tu na zemi s vami bohovia. A množili sa s vašimi ženami, ale s dievčatami, aj s dievčatami z tejto zeme. Čiže s ľudskými bytostiami. Z toho boli polobohovia a tí polobohovia vás učili, viedli, liečili a pomaly ste sa od nich naučili všetko, čo oni vedia. Odpočím tu a dám sem prst, aby ste pochopili tú vetu pred asi hodinou a 5 minútami a za chvíľku ma asi zastavia už. Keď som povedal, že zasvetený kráľ a ten jeho druhý kráľ a veľkňazi a kňazi boli zasvetení. To nebolo tak, že im pošepkal do ucha niekto nejakú veľkú tajúplnú mystickú vec. To nie tak odovzdávali tie schopnosti liečiť, komunikovať s duchovným svetom, s inými civilizáciami, že im povedali, že 0905 999 777, hej? Nie. Zasvetení znamená, zažili to. Čiže oni nie verili v Boha, oni nie dúfali, že Boh je, oni to vedeli. Oni to zažili. Oni nie si mysleli, že možno je posmrtný život, oni to vedeli. Lebo to zažili. Toto sa volá zasvetenie a zasvetený. Čiže oni nie vymýšľali si, že prečítam 10 kníh o mágii, kabale a židovskej mágii a urobím to podľa knihy a teraz budem najväčší frajer, ale no tak. Naozaj by vám to prezradili za 20 eur. Okrem doktora Štefána, ten vám to prezradil 20 eur. Ale oni sú lichcanejší. Tí s tými nosami, viete, koho myslím? Čiže zasvetený znamená, každý jeden z nich to zažil. Čiže odovzdávali tomu národu a tomu ľudu ozajstné liečenie, vyskúšané, ktoré funguje. Odovzdávali ozajstné skúsenosti, ktoré na nich fungovali. A tu pokračujeme. A bohovia vás učili, viedli, liečili a pomaly ste sa od nich naučili všetko, čo oni vedia. A keď ste sa to naučili a praktizovali správne, opustili ste túto planetu Zem, lebo ste splnili svoju úlohu. Nie vy, vaše duše. Ale naučili ste sa až toľko mať ich schopnosti, že ste poskladali väžu so 7 poschodiami, s rôznymi kryštálmi, na každom poschodí inými a boli ste už schopní kedykoľvek ísť tam, kde oni sú, kam odišli. Alebo robili ste to aj napriek ich vôli. Trošku ste zdržateli. Si ich privolali, ste ich napriek svojej vôli, ako mňa, tí vychcankovia, a privolali ste si ich naspäť pre vás. Čiže buď ste vyšli tam, alebo ste si ich na silu privolali sem. A oni to už nemali čo robiť. A vy tam tiež nie. A už ste mali takú moc, že oni to už neovládali. Prerásli ste im cez hlavu. Aby sa nevrátili na zem a vtedy, volajme to Babylon, tak sa to volalo vtedy, že Babylon vám pomiešal jazyky. A jazyk a komunikácia vám zaberá 1/3 mozgovej kapacity. Nad tým sa zamyslite. Ešte raz. 1/3 mozgovej kapacity. Čiže niekedy boli 2 spôsoby učenia detí čítať a písať za našeho mládi. 2. A fungovali. Teraz ich je 35. Nevtipkujem.
A fungujú len dva. Tie pôvodné. Čiže naše deti, za našeho mládí, my, keď ja som ako prvák nastúpil do školy, ja som na Vianoce čítal, písal. A aj vy všetci. V januári a vo februári už bola súťaž v triede čítania a písania, ale, teraz je ten bod, aj rozumenia tomu, čo čítate. A to je ten veľký rozdiel. Terajšie deti, 6, 7, 8 ročné, systému nejde o to, aby rozumeli malým písmenkám v zmluvách, ktoré podpíšu, keď už my budeme starší, ak sa dožijeme staroby. Ide o to, aby boli znova mentálni analfabeti. Mentálni. Budú poznať písmená, budú mu poznať možno slova, ale spojiť vetu do jednej a pochopiť, čo tam píšu, stačí ťukať do mobilov, mobil vám opraví aj pravopis. Áno. Takže 33 spôsobov, ako nenaučiť deti čítať a písať, alebo zdánlivo naučiť, ale nesmú rozumieť zmluvám, ktoré budú podpisovať. Len prikladať mobilčoky, pí. Nevolám sem sliepky. To je to, čo pípa, keď platíte niečo. To som odbočil trošku zase. A jazyk a komunikácia vám zaberá tretinu mozgovej kapacity. Tu som odbočil a to naše deti nemajú dovolené už. Druhú tretinu vám zaberá motorika. Pohyb, jemná motorika rúk, ale aj pohyb celého tela. Dnešné deti sú motoricky veľmi šikovné. Asi nie. Prečo asi? Lebo uverili tomu, že počítačové hry a Barbie, ktorá teraz učí naše dcéry, aby boli podnikateľky, úspešné. Je taký film vraj, že Barbie. Úspešné, proti mužom, aby nerobili deti, veď majú umelé deti. Plastik Barbie, romantik. Zase naše dcéry a vnúčky systém cez film Barbie učí byť poriadne feministky. A nechcieť ani muža, na čo jej je. Jedna Barbie je podnikateľka, druhá je bankárka, tretia je riaditeľka veľkej firmy. Nevidel som to. No. Až toľko času už nemám v tomto tele pozerať takéto voloviny, ale neprichádzajú informácie tak. Čo ak som zasvetený. Čiže, celkovo, keď ste menili tejto činnosti, tak si viete domyslieť, čo je najdôležitejšie. Jazyk a komunikácia. Potom pohyb. A už len tretina ostane pre všetky ostatné činnosti, vaše myslenie, tvorenie a tak ďalej. Čiže tým, že zamiešali jazyky a prikázali vám, a je to v tej knihe, ktorú už nemôžem nazvať čierna, bol som dostaný darček, to je zo švédštiny, dostal som darček od pacienta, modrá Biblia. Už nikdy nepoviem, že tá čierna kniha, tá modrá kniha. A nemyslím tým tú vojenskú. Prečo som sem ukázal? No, cez tento orgán sa veľa chlapcov toho času oslobodilo od vojenskej činnosti a výcviku. Čiže tým, že zamiešali v bolesti porodíš svoje dieťa. To je naozaj v tej modrej knihe. Krvopotne zarobíš na svoj chlieb a tvoja dĺžka života nech je 120 rokov. Citujem z tej knihy. Zabránili vám v tom, aby ste naďalej používali tie schopnosti, danosti, vlohy, čiže Jožik zablokovali to. Tie liečivé schopnosti a kontakt s inými dimenziami. To za prvé, lebo ste to začali zneužívať nesprávnym smerom a začali ste znásilňovať duchovný svet, typicky ľudské. Za druhé, sú medzi vami ľudia, ktorí keby si rozvinuli tieto schopnosti zase, a dá sa to, Miloš to vie, že sa to dá, tzv. Duchovní ľudia, spirituálni ľudia, ktorí naozaj idú správnym smerom, sa vedia dostať týmto schopnostiam zas a sú z nich liečitelia, kúzelníci. Nie sú to vždy len triky. Tie kúzla, sú to naozaj danosti, tí, čo vedia levitovať, tí, čo vedia niekomu odstrániť rakovinku za pár minút a tak ďalej a tak ďalej. Čiže si odblokovali tento blok od bohov, a dá sa to, a zase vlastnia tie schopnosti, danosti aj vlohy
ovládajú niekoľko jazykov. Proste sú charizmatickí, doslova charizmatickí a ľudia ich následujú. Vyhľadávajú ich pomoc, vždy ma ešte napadne, ale už nie. Obdivujú ich alebo nenávidia. Šarlatán, v živote nikomu nepomohol. Ani mne. Záleží od toho, na ktorú stranu sa pridajú títo ľudia. Či na stranu svetla a obdivujú ich a následujú ich na stranu, alebo na stranu tmy. A otočia sa ku tme, nenávidia ich. Tí, ktorí sú na strane tmy, nenávidia tých a nadávajú im, ktorí sú na strane svetla. A teraz odbočím zas. Nepovedal náhodou Ježiš, budete robiť také isté zázraky a liečenia ako ja. A ešte väčšie. Je to v tej modrej knihe? Či už mi šibe? Je. A nešibe mi. Ani jemu nešibe. OK, to povedal. Lenže aj medzi takými ľuďmi sa nájdú takí, ktorí by zneužili tieto schopnosti buď na svoj prospech, osoch, a nemyslím tým len peňažný, a začali by tieto vlohy a danosti, schopnosti používať zase proti ľuďom. Príklad, Hitlerov radca v duchovných a spirituálnych veciach ukázal Hitlerovi runy a pozrite sa, ako to skončilo. Nestihli vykinožiť cigánov. No? Nie som proti ním. Niektorí aj Elvisa napodobnia, lebo majú hudobný talent. Ukázal Hitlerovi duchovný svet, doslova zapredali svoju dušu len preto, aby si Hitler splnil svoju úlohu na tejto planete Zem. Deutschland über alle. Čo to znamená? Pre Nemčinárov? Nemci a celé Nemecko nad všetkými národmi. Tak to skončilo. Bol to ten plán. Ale aj u Hitlera nastal jeden bod, keď vyšiel z tej jaskyne, kde nadväzoval kontakt s tými duchovnými bytostiami, nazvime ich démonmi, alebo hlavnými démonmi, alebo vodcami démonov. To je najvyššia kasta, vodca démonov, potom sú hlavní démoni, až potom sú démoni. Lebo tam je hierarchia medzi nimi takáto a pochopil, aké to bude mať následky pre jeho dušu, ducha a pre ľudstvo. A povedal, aj keby som mal prehrať vojnu s týmito bytostiami, už nikdy nenadviažem kontakt. Druhý deň začal prehrávať vojnu. Čiže aj preto nedá stvoriteľ schopnosť všetkým ľuďom, lebo stvoriteľ, chudák, už má miliardy skúseností, ako ste to všetci zneužili, zničili ste seba, svoje okolie a vykinožili celé civilizácie. Preto to je tak. Doplnenie k otázke o schopnostiach u ľudí, vlohách, danostiach pomáhať ľuďom. Sú aj ľudia, ktorí mali tieto danosti, schopnosti v minulých životoch, ak ich používali správne. Čiže na pomoc ľuďom a na zveladenie seba, svojho okolia, svojej krajiny a slúžujú tomuto účelu. Tak sa im to vracia naspäť v každom živote. Čiže v každom živote majú tú schopnosť. Ak odišli smerom tma, a stali sa z nich bosoráci, bosorky, čarodenice v negatívnom slova zmysle, takže nielen sa im to odobralo a zablokuje sa to, aby si to znova mohli, alebo budú to vyrovnávať v ďalších životoch so všetkými dušami, ktorým ublížili. Takíto, ktorí odídu na smer tma a zneužijú to, nielen, že budú to vyrovnávať celé tisíce rokov, ale ten, ktorého ste mystifikovali, čiže diabolos, budú im slúžiť niekoľko tisíc rokov a nebudú sa môcť inkarnovať, kým neprejde minimálne 3000 rokov. Veľmi, veľmi rýchle sú ľudia, ktorí sa začnú zajímať o duchovnú spiritualitu, o kultizmus, o mágiu, ale bohužiaľ z nebezpečných zdrojov. Doslova nebezpečných si začnú robiť rituály, obrady, privolávajú si tým tmavé sily, démonické sily. Napríklad, pohni sa stolička, 3-krát mi povedz to, či si Elvis Presley,
alebo Michael Jackson. Si tu Hitler, pokecajme a takéto, čo sa robilo aj v detstve. Ja si to pamätám za môjho detstva. Hrali sme sa s tým. Ublíži to tým ľuďom fyzicky, duševne, mentálne, emocionálne, aj energeticky. A buď končia v psychiatriách, alebo samovraždou. Pretože v rozprávkach sa píše, že keď paktujete s diablom, nakoniec si vezme vašu dušu. To nie sú keci. A to nie sú srandičky, nie sú to vtipy. V rozprávkach ľudových presne vedeli, o čom píšu a hovoria. Potom je druhá skupina ľudí, ktorá sa tiež zaujíma o duchovnosť, spiritualitu, liečenie, chodia na rôzne kurzy, čo je v poriadku, ale potom znásilňujú duchovný svet a ženú sa na milióny kurzov a niekto im síce upraví funkciu čakier, meridiánov a odhalí závoje, ale predčasne. Čiže ich duša, ich psychika, mentalita, energetika na to nie sú pripravené. Tiež končia na psychiatrii alebo samovraždou, alebo aspoň v lepšom prípade nebudú môcť fungovať ďalej v normálnom živote. Čiže anjel strážny, duchovní pomocníci, a to som ti Miloš hovoril, v ordinácii vám pomáhajú a strážia vás vždy aj v tom, aby ste dostali toľko, koľko znesiete. Doslova. Koľko potrebujete a koľko vám neublíži. Ale Stvoriteľ vám dal slobodnú vôľu, ktorou vy znásilníte tmu, alebo aj svetlo, a tma pomáha veľmi, veľmi rada. Tma ešte raz pomáha veľmi, veľmi rada a veľmi, veľmi rýchlo. So silami Stvoriteľa to učí ľudí byť vytrvalí, mať trpezlivosť a výdrž a počkať si na efekt liečby. Nie o 5 minút, nie o hodinu, na efekt liečby. Takto aj môžete odlišiť tmavých liečiteľov od svetlých. Ale tým, že vám Stvoriteľ dal slobodnú vôľu, bohužiaľ si viete veľmi, veľmi ublížiť a aj svojmu okoliu. K tomu dodám, že možno niektorí videli taký záber, kde tibetskí mnísi spievajú určité odriekávadlá a lekár drží na bruchu tej ženy ultrazvuk a je tam nádor a tým, ako tí tibetskí liečitelia len spievajú, nedotýkajú ho, len spievajú, ten nádor sa na ultrazvuku očividne zmenšuje. Videli ste to niekto? Krásne to je, dá sa to. Kto iný než Ondřej. Dá sa to a to není čierna mágia. Lenže je to ako s tým Buckinghamským palácom. A už končím, lebo už ukazujú, že už prestávka. Ale doktor Štefan, môj brat, keď mu ukazovali, že stačí, popiškáme sa, hej, nikto to nepočúval. Už. To nikdy nepočúval. A ešte hodinku išiel, hej. Ja nie. Ja som jeho brat. Toto dokončím. Buckinghamský palác po smrti kráľovnej a turisti tam idú po tom trávniku a obdivujú. Ty bláho, jaké to je husté, zelené. Rovnomerne, skosené. A taký polozbohatlík ide ku záhradníkovi a hovorí mu, že a ja mám v Kalifornii takýto trávnik. Mám tam polievanie, mám tam všetko tam mám. Takýto trávnik. Ja mám taký istý druh, ako vy v Buckinghamskom paláci, v Kalifornii, že? A záhradníka, ktorý sa o to stará. Ale takúto trávu ja nemám. Vaj není bielok z vajec, čiže vej, ale akože prečo, hej? A ten starý záhradník sa na neho pozrel a povedal, môžete mať takú istú odrodu trávnika, takú istú pôdu, takisto ju polievať. Ale pane, toto tu rastie 150 rokov. Vytrvalo, pomaly a trpezlivo sa o to staráme. 150 rokov. Takto sa starajte vy o seba a o svoje duše. Ďakujem za pozornosť. Možno príde aj doktor Štefan po prestávke, ale asi nie.